Takže čaute ľudia, moje meno je AdLukas33. Dneska vás vítam pri Minecraft 5. dieli, ale toto není môj server, ale KubuFu22. A Kubo, sa nám predstav. Čau. A je tu s nami aj Erikson TV. Erikson, predstav sa nám. Ahoj. A tak, Ktorého kanál uvidíte až neskôr a my sa vrátime za chvíľu. Takže ľudia, sme tu zas a je už tma, takže sa ideme vyspať. No poď, KubuFu a Erikson. Takže ja už spím. Kubo, nerob. Erikson, poď spať. Erikson. Ty ísť do domu, Erikson. Takže spíme, ale Erikson tak nechce ísť do domu. Erikson, poď do domu a spí, takže sa dej. Klikni na posteľ, ktorá je voľná. Tam tu pri drakovi. Nie, tam tu. No konečne Erik prišiel. No, Erikson, čo robíš? No konečne. A ty spíš vo vzduchu. No to Vo tak vyzerá. prostriedku. Ty už máš ráno, ne? No, nie, ja ešte nemám nič. No dávaj, Erikson, už spíš? Áno, spí. No a už je No, ráno. už sme vyspali a čo ideme robiť, Hej, Kubice. Takže v lete, to nie ja som bol, v lese som videl výčov. A čo ideme Tak robiť? mohli by sme ich ísť zabiť, ale počkajte tu, ja ich idem preskúmať a ja keď ich nájdem, tak vás tak prídem. A ja zatiaľ Eriksonom idem vyriešiť také veci. Kubo, ja sa idem kúknuť do tých domov, jak si vyrobil. Hej, dobre. A že by som ukážem vám diváci, jaké toto a... Erik mi dal otravený. Erik. Ja na ovečku. Prestaň, Strieľaj po mne. Erik po mne strieľa ja po ním, otravené šípy. strieľam. Áno, áno. A teraz neviem nájsť výčov, takže to bude veľmi... Erik, A Lukas nám zomrel. ja ho idem zabiť. Nemáš kreatív. A daj mi veci, Erikson. Nemám. No. Žiadne. Prasa, čo na mňa čulí? Prasa. No, už máme svoje veci, takže nasadíme si príľbu, či čo to je a ideme pozrieť sa do horných patrov. Takže pán Matej Kozák sa nesme, a.k.a. Might 11, sa nesmejte, pane. Erik! Dobre. Nie je fér. Co děláš? Lukas, našiel som tých... Vyčov? Hej, Ale už nerob, Erik. Erik, nerob, ideme na výčov, môžeš strieľať. Hej, tam môžeš Poď za mnou. strieľať. A ja za vami prídem, len ukážem divákom naše horné patra, kedy sa tam... Spavnul, čakaj. Tu sa spavnul, tu sa Takže tebou, Erik, za toto tebou. je To sa čarodejnica. Kubov. Zastrelil. Vo Českách má Vidíš, toto. on na ťa vidí, to Vidíte? je čarodejník. Mám zobrať podpaľovač, že by sme ich podpalili. Hej, poďme ich podpaliť. Dobre, berem zapaľovať svojho domu. Viem ti pomôcť. Poď rýchlo hore. Nemám nič. Ja idem, no ja ti, Hori. Kde je, tam je? Tam je, hori, ide za mnou, ne. Nie, ja ti pomôžem. Ti Ja pomáham. utekam okolo domu, ako zbesili. Ja som ju zabil. Nie, nezabil, nie. A tu je. Ja zabila. Ja zabila. Nie. Kde je? Horpeke, tam je. Kde je? Horpeke. Ja som ju hitnul teraz. Najde na mňa. Erik, dobre, Erik. Zabiť, že je nesmrteľná. Nemá život, ty ľudí zomre. Trafil lukom. Hej, Avaj. Ja zabil som. Nie, ja ju zabijam. Ešte nezomrela, idem sa poveci. Ja už ju zabijam, Kubo. Akbar. Kubo, nevram toto. Nezmete teroristi. Ľudia si o nás budú myslieť, že sme teroristi. Ale ona je nesmrteľná. Yes, smrteľná. Tá ja som do nej napálil telošikov. No zabil som ju. Jej. Ale furt ma zabíja.
A ja zomriem, chlapci, Tu máš jedlo. Nie, ja zomriem. Nie, ja som zomrel, ale ja idem si po veci. Takže diváci vidíte, jak zomierať v Minecrafte. Nie, dělám si srandu. Ale tu sa nám ešte spálnovičky. Dobre, ja si idem nasadiť všetky moje veci. Kubo, nemáš taký chestplate? Nie. Erikson, ty nemáš? Nie. Čerta s vami, no ale to? Nemám otázky. V mojom dome sa spáva. No, mám aspoň také V dačo. mojom dome je Vička a Lukas, kde si? Tu Tu idem ťa zabiť. v mojom dome je. Hore, Ideme na ňu. hore. Ideme na ňu. Nespavnuje náhodou to takto. Nie? Erikson? Nie, ale však oni sa spálili v lese. Dobre, takže treba blok rýchlo, takto blok tu postavte. Dojdo vyskočiť, iba vyskočia. A ja ju idem zabiť. Ja ti pomôcť. Ale ja som taký išiel. Ježde po nej. Yes, ale tu teda, prepač. To nejak rýchlo. Ale tu Ja v bola... mojom dome mám zlaté jabka. A tu ti dávam ten podpaľovač. V mojom dome mám zlaté jabka. Nie, čekaj, ti dávam Ja sa idem na zapaľovač. rýchlo. Ti dávam máš zapaľovač, som ti tam dal. Mne daj jedno jabko. Kubo, daj mne. Tu máš všetko, ti dám, mám dosť. Tu máš tam pri... Ja viem, vidím pri crafting table. craftingu. Aj. Takže ja jem. Čo robíš? Ja idem pozrieť do našeho Mady 11. Nemá, povedz nám. A kde má QBF? Kde si mu zrobil východ hore? Nie sú tam rebrík, táto zve. Takže, dobre. dámy a pánové, dneska vám neukážem, ale tu som mal našich pufíkoch, ale Kubo furt nám ich zabil. Kubo, prečo? Kubo. Lebo Prečo si Takže prepáčte za kravaný strih a toto Witcher, taký veľký Witcher. Ste to videli, chlapci? To je mega. Kde to je? Kde to je? To čo je? Čo si zrobili? Rýchlo, poďte do domu. Tam nás nenájde. Tu čo? A to kde je? Čo je? Poďte rýchlo do domu. Erikson, Čo je za večer? Poďte rýchlo, hed. Poď dole do podzemia, idem za tebou odpúkať. Ale treba nám to zabarikodovať tu ešte. Nie, neboj sa. Ti kokos, ja idem na ňo. Ja zabarikadujem, ja robím pre nás toto pevný, tú čubu. A tu veľké. Poď cez tunel, Aďo, poď za mnou. Nie, Kubo, prepač. Tam je dzíra vonkaj, medzi nohami. Ale prepačte to na návku, dámy a pánové, takže poďte tu, ja vám vykopem cestu. Kde je ten večer? Neznám, ale toto je veľké, chlapci. Poďte sa vyspať a potom sa na to kúpneme. A diamantové meče, máme dáke ešte v truhle. Ja ti dám jeden, keď chceš. Máš? To daj mi a ešte chestplate netreba, bo Dám ti ho hore do truhly. tu mi ho daj do tej malej, tu. Nedá, tam sa nedá. Idem Dá sa tu, pozri. No to ja už ti ho idem dať hore. No to ja idem za tebou, takže poď rýchlo hore. Ale toto je čo za večera? To je taká čarodejnica, jak vrí. Ale to ty môžeš nedáš? No rýchlo mi daj. Nám zničila. Ona nám zničila. V čestke máš jeden. Kde je? V čestke. Ja som si tak nie portu. Ale kde je? Kde je to Ono tam? nám ničí dom. Ja idem na ňu. A kde? Dvaja. Ale ja ich nevidím. Nie sú neviditeľné náhodou. Erikson, to si nebol náhodou ty? Toto sa nevybaví. Ja ich nevidím. Poďte do ukrytu, chlapci, bo toto už nedáme. Toto po mne išlo. Jak to, že sú dve? Jo, toto je veľké trojhlavé. Toto trojhlavé. Čo to je toto? Jak sa to volá? Čo to je Witcher? To viem, čo je. O, mňa to zabíja. Celý čas sa tam píše. A ja, že to je taká čarodejnica. Ja, to ten z pekla nosič. Rýchlo, nebol si to náhodou. Oj, mňa to zabilo. Ja idem barikadovať náš dom. Prepačte.
Ja zatiaľ zabarikadovávam na dom. že to je večer. Čo? A Erikson, poď rýchlo do nášho domu. Nie, on nám rozbil celú strachu. Čak. A ja dostávam pekne na prd, dámy a pánovi. Ešte raz strieľa na dávku. Ale mňa to zabíja. Ja musím ísť do krytu, že to všetko zničené. Ja dostávam A ja na som prdel. zomrel. Ja idem na toho večera. Nejdi, to je veľmi silné, Kubufu. Ja sa bojím. A čo, že sa nebojím, že on mňa idem do krytu. Ja to vidím, ja idem do ukrytu. A ja idem do krytu. Ja sa bojím. A ja idem do krytu, čomu ja nemôžem? Kubo, i tam perší. A ja... Praja! Čo? Ešte bol ty. Erik, Nero. Takže prepáčte, dámy a pánovia, že sa toto nám stalo, ale boli tam všetky 3 vičovia a Nám sa ich nepodarilo zabiť. a nám zničili celý dom, takže toto asi už zapichneme a... Čaute. Takže, čaute!